Takže ak dovolíte, začneme. Prajem vám všetkým dobrý deň, vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážení hostia, pani riaditeľka. Dovoľte, aby som vás privítala na dnešnom 38. zasadnutí Mestského zastupiteľstva mesta Modry. Oznamujem, že zasadnutie je nahrávané na kameru. Prosím, aby ste si vypli mobil na telefóne alebo stíšili. Skontrolujeme si prítomnosť poslancov. Prosím, aby ste sa prezentovali zasunutím karty do hlasovacieho zariadenia. Ďakujem, takže prezentovalo sa 10 poslancov, ospravedlnených nemáme zatiaľ nikoho ospravedlneného, ale pani hlavnú kontrolórku, pani inžinierku Lazarovu. Takže sa pridá, prejdeme k voľbe členov návrhovej komisie, určeniu overovateľov zápisnice, určeniu zapisovateľa. Do návrhovej komisie predkladám návrh členov pán poslanec Jakub Líška, pán poslanec Dominik Bučurič a pán poslanec Miško Petrík. Sú predloženému návrhu pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy? Ak nie, dávam hlasovať. Návrh bol prijatý. Za overovateľov zápisnice určujem pána poslanca Juraja Peržu a pána poslanca Janka Ziga. Za zapisovateľa určujem Danku Janušovu. Prejdeme k schváleniu programu Mestského zastupiteľstva. Program rokovania dnešného Mestského zastupiteľstva je nasledovný. Bod číslo 1 otvorenie, bod číslo 2 voľba členov návrhovej komisie, určenie overovateľov zápisnice a určenie zapisovateľa. Bod číslo 3 schválenie programu Mestského zastupiteľstva. Bod číslo 4 rozpočtové opatrenie, bod číslo 5 interpelácia poslancov, bod číslo 6 verejné vypočutie, bod číslo 7 záver. Sú predloženému návrhu programu rokovania doplňujúce návrhy alebo pripomienky? Ak nie, dávam hlasovať. Návrh bol prijatý, ďakujem. Prejdeme k bodu číslo 4 a to je rozpočtové opatrenie. Poprosím pani ekonomku, pani inžinierku Petrašovu, aby nás oboznámila s obsahom tohto bodu. V materiáli rozpočtového opatrenia je navrhnuté jedno rozpočtové opatrenie, ktoré sa týka navýšenia kapitálových výdavkov pre základnú školu Vajanského. Výdavky sú spojené s rekonštrukciou telocvične na základnej škole Vajanského. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Je tu prítomná aj pani riaditeľka základnej školy Vajanského, takže ak sú nejaké otázky. Pán poslanec Líška. Ja by som vám chcel povedať, že sme minulý piatok boli pozrieť prebiehajúcu rekonštrukciu telocvične na základe teda listu, ktorý sme dostali mailom aj my od základnej školy, od pani riaditeľky na žiadanie týchto finančných prostriedkov. Boli sme tam v podstate všetci poslanci, ktorí sme tu okrem Dominika Bučuriča. A pozreli sme si teda stav tej telocvične a aj teda veci, ktoré pani riaditeľka spolu s pánom školníkom nás sprevádzali a vlastne takmer všetci, ak sme tu, sme to teda videli a na základe toho sme sa rozhodli toto zastupiteľstvo uskutočniť. Ďakujem, pán poslanec Zigo. Ja chcem povedať, ďakujem za slovo, že toto rozpočtové opatrenie podporím, pretože smeruje k funkčnosti telocvične na Vajanského škole, na základnej škole Vajanského. A len pripomínam, že táto telocvičňa tu bola viackrát spomínaná v širších súvislostiach riešenia podmienok pre športové kluby a v súvislosti aj s prenájmom športovej haly.
tento predpoklad skončenia telocvičenia Vajanského bol často spomínaný, takže podporím toto rozpočtové opatrenie. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Liška. Ja už len krátko na to nadviažem, že realizácia opravy, respektíve výmeny podlahy je zazmluvnená teda s trvaním, respektíve s koncom prác posledným dňom februárovým. Čiže práve preto sme sa rozhodli reagovať na túto požiadavku základnej školy týmto zastupiteľstvom, že v čase, kedy teraz schne potier podkladu teda toho gumového povrchu, ktorý tam bude inštalovaný v druhej polke februára, bude ešte priestor a čas teraz na výmenu svietidiel a opravu interiéru, tak aby sa nepredĺžil ten plánovaný čas realizácie opravy podlahy. Čiže nemal by sa vlastne ten koniec februára vlastne týmto schválením dodatočných financií na ďalšie úpravy interiéru, ktoré sfunkčne osvetlenie predĺžiť a malo by sa skončiť vlastne koncom februára s celkovou rekonštrukciou. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Gábriš. Ja by som sa chcel spýtať, keď je to už v takomto štádiu, či je niečo bližšie, aký druh osvetlenia to tam bude, alebo už sa zvažovala, alebo len zatiaľ je to odhadnutá suma. Lebo sú viaceré druhy a teda viem, že jeden je síce lacnejší, ale drahší na prevádzku, jeden je zase trošku drahší a lacnejší na prevádzku. Či sa to v tomto riešilo v tomto štádiu, alebo bude sa to potom riešiť až po schválení sumy? Pani riaditeľka, viete dať nám takúto technickú odpoveď, či nie technických parametrov? Takže pán poslanec Jašek. Mňa je potom teda zaujímavé, že keď nevieme, aká technológia sa vlastne dáva na to osvetlenie, na základe čoho sa urobila tá cenová položka. Pán poslanec Liška. Skúsim na mikrofón, nie je počuť. Ako garant toho programového bodu vyhlásenia Mestského zastupiteľstva pani primátorky opravy tejto telocvične, teda som aj pri tých technických realizáciách tej opravy podlahy tam nápomocný a teda bol som tam kontrolovať tie práce. Z hľadiska týchto dodatočných vecí ja som dostal teda informáciu predtým, než nám došla táto požiadavka aj na mesto, na podateľnú aj na nás mailom od pani ekonomky základnej školy som dostal informáciu, že majú predbežný rozpočet na to osvetlenie a na tú opravu toho obloženia dreveného, čiže tento by sme si mohli v podstate vyžiadať s tým, že tieto veci by mali z toho balíka 5000 eur byť hradené. Či tam konkrétne vyšpecifikovaná technológia, neviem, nemal som túto informáciu. Ja len by som asi reagovala, pán poslanec, na teba, že ten rozpočet je, aj tá vedomosť je, aké svietidlá tam pôjdu, len pani riaditeľka túto informáciu nám nevie teraz povedať, takže treba si pozrieť asi projekt, alebo čo je tam navrhnuté a predpokladám, že keď sa robil návrh financií, ako hovorí pán poslanec Liška, tak sa toto bralo do úvahy. OK, možno nebolo zle, keby ten rozpočet alebo vôbec ten návrh bol súčasťou materiálu na toto rokovanie, aby sme vedeli, čo schvaľujeme. Ďakujem. Pán poslanec Gábriš. No ako som jednoznačne za, aby to nevyplynulo z toho, že sa na to pýtam, že mám niečo proti tomu, naopak práve som rád, že sa konečne tá telocvičňa realizuje. Len preto sa na to pýtam, aby v podstate tá suma, ktorá je limitovaná, neovplyvnila nakoniec kvalitu toho osvetlenia, aby sme nezobrali kvôli tomu, že tá suma je takáto, tak zobrali síce lacnejšie osvetlenie, ktoré bude drahšie na prevádzku, tak kvôli tomu som sa to pýtal. Ja samozrejme, že som za, aby sa to dohotovilo. Pán poslanec Jašek. Ja súhlasím s kolegom, takisto samozrejme, ja som za, aby sa ten problém vyriešil. Otázka je kvality toho riešenia. Hej. To, že to chceme vyriešiť, to vieme všetci. Otázka je to, že či suma, ktorú na to teraz dávame, je relevantná a primeraná riešenie tohoto problému a čo nám priniesie v budúcnosti, aké výdavky na osvetlenie tej haly. Takže to sú pomerne informácie, ktoré by poslanci vo svojom rozhodovaní mali. Faktická, pán poslanec Liška. Môžeme sa možno aj teraz dohodnúť s pani riaditeľkou, že by sme sa dali stretnutie v najbližšom čase, asi budúci týždeň aj na škole a pozrieť sa konkrétne na ten návrh.
Neviem teda, že či chcete si najskôr pozrieť projekt a potom budete schváľovať rozpočtové opatrenie na to. Ja som mala som v tom, že pán poslanec Líška má odborný dohľad nad tým a že vieme, o akú finančnú čiastku ide a že je jasná, o aké svietidlá ide. Áno, ale neviem ja teraz povedať a nepovedám si, že aký mal výkon a aká to je technológia. Dobre. Tak ale zase nie je problém, pán poslanec Jašek, keď sa informovať aj dopredu, ako na takéto... Hej, ja skúsim tú informáciu čo najskôr zaslať všetkým poslancom. Ďalšie otázky? Ak nie, prosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Môžem prečítať oba body súčasne, áno? Budeme schvaľovať asi. Takže návrh uznesenia. Poprvé, Mestské zastupiteľstvo mesta Modrých schvaľuje na základe zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov paragraf 14 odsek 2 rozpočtové opatrenie podľa predloženého materiálu, ktorý je súčasťou tohto dokumentu. Za druhé, Mestské zastupiteľstvo mesta Modrých schvaľuje úpravu programového rozpočtu na rok 2014 a to nasledovne. Bežné príjmy 5 775 000 eur, kapitálové príjmy 60 000 eur, príjmové finančné operácie 609 052 eur, celkové príjmy 5 676 827 eur, bežné výdavky 4 990 413 eur, kapitálové výdavky 664 240 eur, výdavkové finančné operácie 22 174 eur, celkové výdavky 5 676 827 eur. Ďakujem. Sú k predloženému návrhu uznesenia doplňujúce návrhy alebo pripomienky? Ak nie, dávam hlasovať. Návrh bol prijatý. Ďakujem, prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 5, interpelácia poslancov. Pán poslanec Petrakovič. Ďakujem za slovo, pani primátorka. Som sa chcel spýtať, v akom štádiu alebo nejakej etape je obstarávanie zmien a doplnkov územného plánu mesta Modrých. Myslíte obstarávanie dodávateľa? Obstarávanie, čiže ak teda sme vo fáze obstarávania dodávateľa, tak samozrejme. Zrealizovali sme prieskum rozpočtového limitu, ktorý máme a z neho vzýšli vlastne ponuky, oslovili sme myslím 5 subjektov a najnižšia ponuka však bola vyššia, ako je limit v rámci rozpočtu. Kolegyňa pani Bachurecová spracuje k tomu tak vlastne vstup, ktorý budem zajtra vám posielať, kde uvidíte tú doterajšiu genézu a ak bude vôľa tú sumu navýšiť a vybrať toho dodávateľa, ktorý tú sumu najnižšiu ponúkol, ale vyššiu ako je rozpočtový limit, tak môžeme vlastne sa pohnúť týmto smerom. Ja vám to dám všetko k dispozícii, ten doterajší prebieh. Aj do komisie sa. Pán poslanec Jašek. Môžem dať otázku, o koľko je tam asi ten rozdiel? 4 000. OK. Dobre, ja mám ešte. Jasne, nech sa páči. Bol som oslovený nespokojným občanom. Bola dňa 2.9. podaná na Mestský úrad žiadosť o vyriešenie problému s betónovou cestičkou alebo chodníkom na sídlisku Stred, kde je jama po nejakej rozkopávke už niekoľko rokov. Myslím, že tam sa rozkopával telekomunikačný kábel. Nebola mu podaná zo strany Mestského úradu žiadna odpoveď. V lehote 30 dní na to bola teda daná sťažnosť. Dokonca tá žiadosť do 2.9. bola žiadosťovú informáciu, čiže zmysel zákona 211. V tejto odpovedi, ktorá nakoniec bola doručená, mesto síce uznáva, že neodpovedalo v zákonom stanovenej lehote, ale druhá vec je potom taká, že tú opravu tej jamy vyhodnotilo ako potrebu opraviť kompletne celý povrch vozovky v sume 8 až 14 000 eur. Podľa informácie, teda, jak tam tá jama vyzerá, je to jama betónená, niekoľko táčok betónu, aby sa to zavrelo a aby si tam auta nevytlkali nápravy.
Takže chcel by som poprosiť, aby sa trošičku možno zrevidoval ten prístup, že nie každá diera v betóne je dôvod na kompletnú rekonštrukciu cesty a vozovky, alebo proste toho povrchu, ale tí ľudia tam pýtajú naozaj rýchle a možno dočasné riešenie, zablendovať to tak, aby cez to mohli prejsť. Ďakujem. Viem, o čo sa jedná. Prišla to aj pani hlavná kontrolórka. Ten prepočet robil kolega na tú technickú opravu. Nie je problém, ja zajtra to s ním ešte prejdem a by sme boli aj stretnutie s tým dotyčným pánom na mieste. Môžeme skúsiť aj inú alternatívu. On navrhol riešenie, pán Fico, ktoré sa mu zdalo najoptimálnejšie, aby ten problém vyriešil. Pán poslanec Gábriš, faktická, potom pani Jančovičová. Ja len faktickú k tomu mám, pretože neviem, či si pani primátorka pamätá, že ja som to interpeloval na Kráľovej, keď sme mali to sedenie, to bolo v oktobri. Vtedy si mi povedala, viem o tom, už sa to rieši, a už je teraz február a už sa to bude riešiť. A fakt, tak jak kolega povedal, tam treba možno jednitačky betónu a došla vyčerpávajúca odpoveď na, ja neviem, 14 000 eur alebo koľko, tak myslím, že tí občania si myslia potom aj o nás, aj o úrade asi svoje. Ďakujem. Ďakujem, pani poslankyňa Jančovičová. Dobrý večer. Ja sa chcem len spýtať ohľadne Bodického ulica, čo je nové. Či sme niekam pokročili, lebo občania teda tlačia na odpovede. V Bodického ulici by sa malo uskutočniť, myslím, že budúci týždeň stretnutie s projektantom ohľadne návrhu chodníkov a vlastne akože toho projektu, ktorý tam je. Takže áno. A samozrejme je to zahrnuté ako do súvisiacich investícií s pripravovanou rekonštrukciou námestia. Pán poslanec Gáborník. Ja som chcel len také rýchle otázky, odpovede. Čo sa týka toho územného plánu, je možné, že pani Bacharovcová dala odpoveď dotazujúcemu sa občanovi, že sa bude robiť celý nový územný plán, nie len zmeny a doplnky? Pokiaľ viem, tak písomné odpovede... Jak je inštruovaná, že či teda vie o tom uznesení? Lebo sa ma pýtal občan jeden, ktorý sa bol pýtať a hovoril, že dostal odpoveď, že nebude sa robiť zmeny a doplnky, ale že celý nový územný plán a deklarovali, že potom asi neviem, či sa bude realizovať. Uznesenie bolo prijaté, že sa budú robiť zmeny a doplnky, tak sa urobil register. Vlastne ten register sa viedol od začiatku, urobil sa výzva pre občanov, občania reagovali, bol tam koniec januára. Áno, tam toto je spracované, tí ľudia boli všetci oboznámení s tým, že sú zaregistrované ich podnety. Teraz sme počuli pred chvíľou, že vlastne bol uzavretý výber. Ide to do komisie, celá táto genéza a s tým teda, že keď bude vybratý projektant, tak tam potom príde vlastne ako k tej selekcii podnetov, lebo je dosť možné, že všetky podnety nie sú relevantné, že možno ako z hľadiska, neviem, exaktných dôvodov, ako nebude možné ich zahrnúť, ale to je na projektantovi všetko. Takže tam sa potom môže nastať situácia, že je taký rozsah, že tých zmien, že ktoré vyvolajú, alebo bude odporúčané iné riešenie, ale teraz je predčasné o tom hovoriť. Stále sa drží smer, že sa ide do zmien a doplnkov. Aspoň teda ako za úrad a za nás hovorím, neviem, ak sa niekto rozhodne inak, alebo odborná verejnosť bude apelovať na iné riešenie, tak je možné, že tento proces bude mať iný smer. Druhá otázka sa chcem spýtať, že či vám niekto nevolal z bytoviek na Trnavskej. Lebo pred bytovkami parkovisko, že je vo veľmi zlom stave. Ja neviem. Že sa tam nedá chodiť, že je tam úplne zhľadovateľa plocha a som sa čudoval, že vám nikto nevolal zatiaľ. Som sa čudoval. No, neviem, možno overiť, ale ja nemám tú informáciu. A ešte sa chcem spýtať
fakturáciu alebo na objednávku. Čo nám robí, už som sa to raz pýtal, advokátska kancelária Filo a Partners? Zabezpečuje pre nás procesné úkony v niektorých súdnych konaniach. A vieme dostať odpoveď, že... Rozsah? Áno, jasne. Ďakujem. Pán poslanec Zigo. Dostal som dnes informáciu aj iný, že sa obratili zamestnankyne škôlky na Kalinčiakovej listom na úrad so žiadosťou o odčlenenie tejto škôlky, tak by som rád dostal informáciu, čo sa v tomto bude diať ďalej. Ďakujem. Žiadosti sú v podstate dve. Jedna sa týka Sladkovičovej a druhá Kalinčiakovej. Zajtra ten materiál bude zaslaný do komisie, vrátane žiadosti a petície, ktoré sú s tým spojené, aj s vyčíslením finančným, čo by to znamenalo, keby sa tie dve elokované pracoviská odčlenili a vznikli by samostatné materské školy. To je ich požiadavka. Bude to súčasťou materiálov na komisii, keďže zajtra je termín pre materiály. Možno ako na upresnenie, neviem, či či to bolo zrozumiteľné, ale skrátka urobil sa ekonomický prepočet alternatívy, že by sa tie pracoviská odlúčili, že by vznikli vlastne tri materské školy, tak takýto materiál vám bude poskytnutý ako ekonomický prepočet. Takže... Nechcem to otvárať, len môžeme dostať ten materiál? No veď zajtra bude poskytnutý, lebo sa ešte dorábal dneska. Áno, len my sme aj dneska hovorili o nejakom termíne. Ten termín je 31.3. Ak sa chce stihnúť prihlášky na oddelenie tých škôlok a pri teda takom nejakom tempičku, si trúfate to stihnúť? No, rátame s týmto harmonogramom a vieme o tom, že ten termín tam je. Predpokladám, že mali ste dnes stretnutie so škôlkami, takisto my sme absolvovali toto stretnutie, lebo kde takisto sme si chceli vyjasniť niektoré ich požiadavky alebo ich názory a takisto pani ekonomka potrebovala vstupy na to, aby to mohla toto prerátať. Takže rátame s tým, že ten termín a sme preto odporúčili, aby prišlo aj k stretnutiu s vami, aby vlastne sa vydiskutovali otázky medzi učiteľkami a zástupkyňami týchto škôlok a samozrejme poslancami mestského zastupiteľstva a aby sme mohli teda vecne pokračovať ďalej, ak príde teda k súladu názorov. Lebo my to budeme zase prezentovať na komisiách a neviem, či sme nejak zladení, alebo či teda ten názor alebo tá diskusia by nemala prebehnúť medzi nami a potom taký message dať tým komisiám. Je to dobrý návrh a možno by sme si mohli pracovné stretnutie na túto tému dať. Môžeme, jasné, to je dobrý návrh, lebo my sme totiž chceli, aby ste aj vy mali z prvej ruky informácie od nich, že... My ich ďakujeme, ale je tak taký potom čas. sme chceli, aby sme my ich mali tiež a tak možno teraz je čas, aby sme sa porozprávali, keď už ich máme obidvaja z prvej ruky. Od decembra. Pán poslanec Jašek. Ak pán poslanec skončil, či ešte? Ešte? Ja len faktickú poznámku a budem viesť v osobnej rovine. Hanka, ja som si predstavoval, keď sme išli do tohto volebného obdobia a ty si o tom hovorila, že tá informovanosť bude mať úplne inú úroveň. Nehnevaj sa 11. decembra a 6. februára je veľmi dlhé obdobie a o takejto veci sme sa mohli už kľudne do 15. januára rozprávať. To je moja faktická poznámka. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Skutočne teraz bolo stretnutie medzi nami poslancami a učiteľkami z tých škôlok na Kalinčiakovej a Sladkovičovej ulici. A myslím si, že záverom, alebo jedným zo záverov toho stretnutia bolo aj to, že by sme potrebovali skutočne relevantný materiál. Ja sa teším takisto zajtra na ten materiál, ktorý bude predložený. Ale predsa len chcem spomenúť už teraz moje očakávania, ktoré myslím, že nie sú až tak rozsiahle a v prípade, že tam zatiaľ nie sú zahrnuté, by ich možno sa ešte dalo doplniť, kým na ten materiál odošlete.
V každom prípade sme sa bavili samozrejme o ekonomickej stránke problému, to znamená súčasný rozpočet škôlky rozbitý na rozpočty 3 nových organizácií, ktoré by vlastne existovali a porovnanie tých ekonomických následkov. Ďalšia vec, ktorú by som tam očakával, je porovnanie personálneho zabezpečenia. To znamená, ako je v súčasnosti personálne obsadená tá škôlka, celková, a ako budú potom personálne obsadené tie jednotlivé škôlky, aby sme tam videli tie funkcie a teda počty ľudí, ktoré z toho vyplynú. Potom je to rozdelenie samozrejme energetických platieb, čiže ktorá škôlka bude koľko platiť, a tá subjektívna stránka veci, pretože nám predložili tieto učiteľky takú krátku SWOT analýzu, ktoré dali svoj pohľad na to, že čo je prínosom rozdelenia tých škôlok a aké tam vidia naopak ohrozenia a nevýhody. Či by aj mesto mohlo dať takýto podklad zo strany mesta, teda že čo očakáva s tým, že sa tieto škôlky rozdelia, s tým, že sa vylepší na tom fungovaní a vôbec na práci mesta so škôlkami, a naopak, čo by mohol byť ten problém. Pretože obávam sa, že oni zahrnuli ten svoj pohľad zo strany, by som povedal, tých problémov, ktoré riešia oni, ale bolo by asi dobre vidieť aj tú otázku zo strany mesta, čo sa týka kontroly, rozpočtov, záverečných účtov a tak ďalej, pretože to sú veci, ktoré sa niekoľkonásobne nabalia. Takže aby sme potom vedeli komplexne porovnať či už tú subjektívnu stránku tých ľudí v tých škôlkach a ľudí na úrade, aj tú, podľa mňa možno objektívnejšiu stránku ekonomických efektov. Ďakujem. Pán poslanec Perža. Pán prednosta pred chvíľou spomínal právené spory nejaké. Ma napadlo, že pred časom sme dostávali taký zoznam súdnych a právnych sporov mesta Múdry, že či môžeme dostať takýto nejaký aktualizovaný, v akom štádiu riešenia je to. Pán poslanec Gavorník ešte, že by pokračoval. Iba sa predsa len chcem spýtať na ten ďalší postup alebo termínovník, kedy ďalej budeme, lebo sa tam niečo posúvalo, menilo, aby sme sa dohodli. To zastupiteľstvo, hej. Nie ani tak, aj tak všetko, aj komisie, alebo sme hovorili, že sa to posúva. Ak môžem ešte, keď do toho vstúpim, posunul sa iba termín konania zastupiteľstva, za čo ďakujem teda za ústretovo, že ste boli ochotní ako toto posunúť o týždeň. Pokiaľ mám informáciu, pán prednosta ma informoval 6. marca. Ostatné termíny zostávajú v platnosti. Je to na vás, hej, že či chcete si v kontexte tohoto využiť čas a poposúvať veci, ale my vychádzame z pôvodného harmonogramu. Dobre hovorím? Čiže komisie by mali byť v 8. týždni, či kde? Budú od pondelka, vlastne piatok idú materiály do komisie zajtra. Áno, len keď sme hovorili o tom pracovnom, tak mi to tam neštimuje. Tiež bude faktická otázka, že kým budú tie komisie, mali by sme asi k tomu byť pracovné. Kto má pondelok komisiu? Akurát to najlepšie. No tak by mohli byť aj oni tam, nie? No? Máte vy s školami zriaditeľmi poradu a že rovno po mne nemáme komisiu. To si ani nevedela. Čiže v pondelok budeme mať také pracovné, či? Závisí to od vás, či? Ale keď sa posúva pracovné, tak ja môžem to posunúť. Došleme do mailu, posunúť pondelok, sa nebude robiť a posunúť sa komisie, keď sa posunúť, to tam aj vlastne vyjadri. Tak to posunieme, lebo naozaj... Čo posunieme? No, tam komisie naše. Čiže z 10. na iný dátum? Není problém, áno? Čiže 10. sa stretávame, áno? Neviem, budeme to riešiť v rámci interpelácie, alebo... Nie, môžeme, tak zaujímavé. Ešte by som... Nech sa páči, jasne. Bola nejaká aj teda článok k tomu
tomu verejnému osvetleniu, ale aj tak ma zaujíma, že čo tam bol ten problém? Že čo tam bol ten problém pri tom verejnom osvetlení? Keď vypadávalo tie 3 dni. Lebo to sa ma ľudia pýtajú, ale to je také všeobecné. Či sa to dá konkretizovať? Nechcem sa k tomu moc prácať, ale ma to tak osobne zaujíma, že čo tam mohlo byť. Ak bude v pondelok 10. to pracovné stretnutie, tak tam sme to dali dokopy tie vstupy, lebo tie technické veci si priznám sa, je tam nepamätám ešte. Dobre, takže dokončíme to, alebo ukončíme, alebo dáme priestor ešte pre ďalšiu interpeláciu a potom po ukončení sa dohodneme na... Takže ja poprosím, ak sú ešte nejaké ďalšie otázky na interpeláciu a ak nie, tak končím tento bod tým, že nemáme tu na hosti, tak verejné vypočutie alebo pani redaktorka, že by chcela diskutovať, že ak nie, tak prejdem k záverečnému bodu a to je bod číslo 7, záver. Tak ak dovolíte, tak dnešné stretnutie a dnešné rokovanie 38. zasadnutie mestského zastupiteľstva sa skončilo a ďakujem vám všetkým za spoluprácu a za pozornosť.